Čo bola najväčšia chyba môjho života? Dala by som si kebab. Naozaj dúfam, že moja šéfka si nepozrie toto video. Ideme natáčať, ale idem predovšetkým robiť... Tvoja otázka, že či si teplý. Život je jedna extrémne zle platená práca. Dobré ráno, besties. Extrémne dlho sme sa nevideli tu na YouTube. Ani preto nemám vysvetlenie, ale ja proste... Nestíham žiť, nie to ešte editovať videá a robiť videá na YouTube. Pred mesiacom som vám slúbila Q&A video. A keďže máme dneska strašne veľa úloh na splnenie, som si povedala, že prečo si to neskomplikovať ešte odpovedaním na otázky. Určite sa pýtaš, ako sa mám, čo mám nové, lebo veď sme sa nevideli mesiac. A pravdou je, že absolútne nič. Okrem toho, že už som influencer. Už mi nikto nemôže napísať do komentára, že neoznačuj sa ako influencer, lebo máš 3000 followerov. Bitch. Look at me now. Každopádne, kým sa mi naštartuje aparatúra na home office, si odpovieme na prvú otázku. A to, čo všetkých najviac zaujímalo. Čakaj. Ako si sa dostala do Viedne? Študovala som na nemeckom Gimply. Ja som najprv chcela ísť študovať niekam, ja neviem, do Anglicka, do Holandska. V Holandsku už som mala aj vyhľadnutú výšku, bola som tam na deň otvorených dverí a bola som taká, že ok, let's go. Ale potom som bola taká, že asi by som chcela byť aj bližšie k rodine. A našla som si, spojíme to aj s otázkou, čo študujem. A našla som si tu odbor literárne vedy. Čo bola najväčšia chyba môjho života, pretože nevyberaj si odbor podľa toho, čo ťa baví v maturitnom ročníku. A ak ťa to baví len kvôli tej učiteľke, čo to učí. Ako ja neznášam výšku. Ja si úprimne nemyslím, že ten odbor dokončím. A jediné, čo ma drží pri živote, že na Viedenskej univerzite si môžeš dať akoby alternatívne moduly, aby si získala kredity potrebné na bakalára. A tam si dávam marketing, sociálne médiá a takéto veci. Inak je to strašne nudné. Ak rozmýšľaš o tom, že pôjdeš na literárne vedy a reálne nemáš čas na to, aby si čítala, just don't do it. Don't do it to yourself. Každopádne vo Viedni som kvôli štúdiu, kvôli tomu, že to boli príjmačky, teda, že to neboli príjmačky. A Samuel sa rozhodol, že sa zoberie cez celé Slovensko a do iného štátu a nájde si tú super robotu a preto sme vo Viedni. Bola tam aj otázka, či chcem vo Viedni ostať. A áno aj nie. Nechcem ostať v tomto okrese, kde bývame, pretože to je ghetto. Malé Turecko. Ja nemám nič proti multikulti, ja som tiež prisťahovalec. Ale ja neviem, či sa proste na túto časť Viedne zabudlo, čo sa architektúry a takých proste vecí týka, mne sa to proste nepáči. Keďže pracujem v starom meste a tam máš proste naozaj tú krásnu Viedňu, tam máš proste tú krásnu Viedeň a potom prídeš sem do reality, že mám pocit, že proste všade svietí slnko a potom v tomto okrese je hnusne, furt. Čo si študovala, kde si študovala, čo chceš robiť v živote? Na prvé dve sme si odpovedali, a čo chcem robiť v živote? Absolútne neviem. Ak sa pýtame na prácu, I do not dream of labor. V najlepšom možnom prípade budem platená za svoju existenciu, ale inak by som fakt chcela byť proste šéf-redaktorka. Mám taký strašný chtíč byť dôležitá. Neviem ako. Neviem prečo. Asi je to spojené s detskou traumou. Ale ja. Vysnívaný job je asi redakcia. Či to ale chcem robiť? Každopádne ideme si dať home office a vidíme sa pri ďalšom zodpovedacom okienku. Ešte ti poviem, ako sa mám, lebo to určite chceš vedieť. Jak incorrect password. Momentálne rysujem a mám pocit, že rysujem už pol roka bez toho, aby sa niečo zmenilo. Takže to je dosť na hovno. A potom
Mám novú prácu, ktorá ma v princípe baví, ale absolútne ma nebaví to, že mi bolo povedané, že proste potrebujú revivenúť Instagram a ja sa snažím to proste urobiť atraktívne pre to ľudské oko. A oni zajebú spoluprácu, teda to už predtým, s typkyňou, ktorá má 20 000 a reálne dostáva 20 lajkov. A potom urobím nejaký post a potom dostanem, že toto nám urobil grafický dizajner. Ako na čo tu som? Keď ešte aj ten grafický dizajner robí fakt content, aké by to bol mŕtvý potkan. Takže, neviem. Musíme škrabať followerov, aby som to nemusela robiť. Naozaj dúfam, že moja šéfka sa nepozrie toto video. Ale okrem toho som v pohode. Okay, let's go to work. Čaute. Ideme si teraz spraviť raňajky. Takže si zodpovieme ďalšiu otázku. Ty vole, kedy a prečo si začala s cvičením? No asi ako každé dievča v adolescentnom veku som sa cítila tučná a myslela som si, že brúšaky na koberci a drepy a kliky ma z toho dostanú. Ja neviem, ja som športovala celý život. A pamätám si, že keď som hrala badminton, som mohla mať 12 rokov asi, tak som začala vnímať, jak moje telo vyzerá a povedala som si, že okej, že ja budem extrémne vyšportovaná. Samozrejme, že som ešte vtedy nemohla chodiť kvôli rodičom do fitka, čo akože je úplne fér. A čiže som začala cvičiť s vlastnou váhou. A potom som robila box, takže som fitko akoby ani nepotrebovala. A potom, keď som mala 17, som sa prvýkrát odhodlala ísť do fitka. Medzi tým som akože robila nejaké hitka a tak proste fakt, že cvičenie s vlastnou váhou. A keďže ma už to cvičenie bavilo a nemohla som, alebo teda nechcela som robiť žiadny šport v tom období, tak fitko. A motivácia bola teda pocit tučnoty. Nechci sa mi vôbec vymýšľali, čo na raňajky, takže si zoberieme rýžovú kašu. A to je asi na otázky zatiaľ všetko. Potrebujem dostať nejakú energiu do mozgu, aby som naozaj vedela rozmýšľať nad tými otázkami, čo ste mi dali. Povedz mi. Je niečo lepšie ako horúca kaša do takého počasia? Není. Čaute. Nudím sa, lebo čakám na approvals, nemôžem postnúť a aj tak mám veľa roboty dneska. Čo akože je Veľký piatok, alebo ako sa volá tento sviatok, ale proste ten piatok pred Veľkou nocou a strašne vám závidím, že vy máte proste na Slovensku voľno. Anyway, čo som ďalšiu otázku. Aký je tvoj PR na leg press? Asi len 200 kg. Alebo 150, nie som si úplne istá, ale pri mne mi je extrémne jedno, koľko váhy dvíham. Okrem shoulder pressov. Next question. Ako si sa spoznala so Samuelom? Naši rodičia boli, alebo teda môj otec a jeho otec sa poznali, myslím, že na strednej alebo na výške. A moji krstní sú veľmi dobrí kamaráti s Samovými rodičmi, takže to proste bola taká trojka. A jednu veľkú noc sme išli na chatu, už nielen s krstnými, ale aj so Samuelom, s jeho rodičmi a tam sme sa spoznali. Ale vtedy sme chodili možno 5 rokov, kým bol Samuel ešte dostatočne mladý na to, aby chodil na rodičovské dovolenky. Tak sme tam chodili spolu. A potom sme sa nejako dali dokopy asi 10 rokov. No. 10 rokov to je asi veľa. Neviem, nie som tu od čísel. Dáme si ešte jednu. You all want kids. Yes. Yes, we do. Vieš, ako sa hovorí, že proste keď stretneš toho pravého človeka, tak zrazu chceš aj deti. Lebo ja som nechcela deti. Nikdy. A potom proste prišiel Samuel a že
nedbám. Jedna vec, ktorá mi v tom bráni, je, že sa mu chce, aby sa náš syn volal Cristiano Ronaldo Oswald. Takže v žiadnom prípade to nie je win-win situácia, pretože mne z toho roztrhne a to detsko sa bude volať proste Cristiano Ronaldo. Nikto nehovorte mojej šéfke, že sa malujem cez pracovnú dobu, ok? Včera som si robila taký ten kontúrovací hack s samoopalovákom. Slováne slovujú, ako vždycky. A strašne sa mi to páčilo. Proste cítila som sa ako úplná sexbomba, čo si povieme. A idem to skúsiť urobiť teraz aj s make-upom. Lebo samozrejme, že keď si ten samoopalovák zotrieš, tak to už nemá taký šmanc. Naozaj si potrebujem robiť poriadok v make-upe. Takže next question. Seriály, ktoré miluješ, ale nemyslím, že je dobrý seriál, myslím seriál, ktorý si dal 9 krát a keď sa niekto spýta, prečo sa pozeráš znovu, teda prečo to pozeráš znovu, tak mu povieš, nech drží piu. Fúha. Tak nerátame také tie obyčajné sitcomy ako Priatelia, 2,5 chlapa, alebo 2,5 chlapa som reálne videla dokopy 20 krát. To isté pre Priateľov. Milujem The Office. Milujem Zaklinača. For obvious reasons. A ty vole, čo ešte? Úprimne nepozerám pri veľa seriálov, takže ak mi ešte niečo napadne, ako budem meditovať, tak vám to dám sem. Nejaké odporúčania na seriály, ale asi by som to zhodnotila tak, že Office a Zaklinač. Viem, že si robila vzdušnú akrobáciu, chcela by si sa vrátiť, alebo prečo si skončila? Veľmi dobrá otázka. Ja som chcela byť fakt, že profík. Chcela som súťažiť, už som mala aj choreografie, aj všetko, že sa prihlasujem na súťaž. V tom otehotnela jedna trénerka a potom aj druhá a nemal nás kto trénovať. A miesto toho, aby som si našla v podstate náhradnú trénerku, náhradné štúdio, som sa na to proste vykašľala a začala cvičiť. S tým, že ešte nejaký čas som mala ten silk aj doma, a trénovala som aj tam, ale tak predsa nie je to isté, ako keď máš trénera. A už som aj rozmýšľala, že sa k tomu vrátim. Bola som na asi 2 hodinách, ale v Rakúsku sa mi absolútne nepáčil prístup tej trénerky, pretože obviously si ešte niečo pamätám a nie som začiatočník, ale máš otvorené hodiny akože kvôli bezpečnosti, otvorené hodiny sú len pre úplných začiatočníkov. A potom som proste dostávala taký pocit, že keď som si chcela niečo vyskúšať, tak sa mi trénerka pozerala, že sa proste predvádzam. And I was like, kinda, ale taktiež nie. Chápeš? Takže nemyslím si, že sa k celkom vrátim, ale nikdy nevieš. Nikdy nevieš, kam ťa život zavedie. Máš radšej flow, alebo si skôr plánovací človek? Všetko mám naplánované. Kávu mám naplánovanú presne o ktorej hodine, o ktorej minúte si musím dať. Aj keď sa snažím byť spontánnejšia. A napríklad cez víkendy som taká, že OK, že proste let's go with the flow. Ale potom náhodou si urobím nejaký taký imaginárny plán v hlave a keď ho niekto nerešpektuje, tak sa viem naštvať. Dosť akože iracionálne. Takže plánovací človek, 100%. Moje obľúbené jedlo. Girl. Ja mám rada všetko. Okrem granadíru. Neznášam granadír, ale kvôli tomu, že to sú proste sacharidy na sacharidoch. Keby mi tam dáš kotyč a šunku, OK, zjem. Veľmi rada zjem, dám si dupu, všetko OK. Ale taký obyčajný granadír proste mi to príde ako strašná strata času. Mám strašne rada sladké, takže to rozdelíme na sladké a slané jedlo. Do sladkého jedla
Milujem tiramisu. Čo ti dáva? Ja proste nemám obľúbené jedlo, lebo ja mám rada všetko. Milujem pizzu. Budem extrémne basic. Milujem pizzu. Počkaj. Kebab. 100% kebab. Dala by som si kebab. Sakra. Vybíja sa nám baterka, takže si dáme poslednú otázku. A to je, ako by ste podľa teba opísali tvoji kamaráti? Šikovná, milá, múdra, vtipná, krásna, veľkorysá, skromná. Ja úprimne neviem, podľa mňa by povedali, že som vtipná. A že som asi cieľavedomá. Že som introvert. A viem sa veľmi rýchlo naštvať. A že som občas precitlivá. Tak by som to zhrnula. Robotu máme na dnes hotovú. Takže si ideme spraviť pre-workout jedlo, čo bude pravdepodobne toastík, lebo doma nemáme nič iné okrem chleba, šunky a syra. A potom ideme cvičiť. A ideme natáčať, ale idem predovšetkým robiť video o cvikoch na zadok, ktoré ti z palácinky urobia lievanec. Môže byť? Ja som úprimne zabudla, že som točila vlog. Ako vždy. Dajte mi Red Bull. Každopádne sme na veľkonočnej prechádzke. Voláme to veľkonočnou prechádzkou, ne? Veľkonočný. Hľadanie vajec. Hľadajme vajca. Ja som našla 4 už. Gabi, posunieš sa? Počkaj, ešte raz začíname. To som ti len povedala skript, vieš? Keďže robíme Q&A vlog. Ďalšia otázka je, dokážeš dýchať pod vodou, alebo akú máš super schopnosť? Gabi, akú máš super schopnosť? Ja? No. Dokážem robiť opicu. Správ. Počkaj. Ako by si povedal, že mám ja super schopnosť? Ja by som povedala, že sa dokážem veľmi agresívne vytočiť za omrvinky na denku. No to sa ako, neviem, či by som nazval super schopnosť. Tvoja super schopnosť je, že dokážeš navariť aj z hovna guláš. Ktorý potom skysne. No, furt to je guláš. Furt to je guláš. No. Lepšie ako hovno. Dokážem extrémne dobre variť. Takže to by som povedala, že je moja super schopnosť. Mám otázku, že kde sa vidím tak o 5 rokov, alebo prosím, čo sú moje cieľe na budúcnosť. Áno. Kde ma vidíte o 5 rokov? V Podolinci na Ermoku. Dobre. Ja sa vidím tak, že do 2 rokov budem vydatá ze Samuela a do 5 rokov budeme mať 2 deti. A nejaký fakt, že pekný dom. A na ostatnom mi nezáleží. A budeme bohatí. Na mne ti nezáleží? Ty budeš s nami bývať niekde v podkroví v tom dome. Nie, nebudem v podkroví bývať. Budeš mať vlastné poschodie, nie? Nie, normálne proste pristavba. Záhradný domček. Z boku. No, taký, jak Mišo mal u škole, taký záhradný domček. S bazénom všetko, vieš. Ja budem mať 55 kur biceps, aspoň naturálne. Kde sa vidíte o 5 rokov, budem mať 33. Ja mám koľko? 27. Ty vo, stará kráva. Ty budeš stará, jak on teraz. Ale tak na 2 deti. A jaká? Ja budem mať 29. No, Ty to už tebe budem robiť tortu, že 30 minus 1. Ty budeš MCBP, 27. Kúkaj, ty dostane. Ešte by som k tomu dodala, že pravdepodobne skončím bez bakalársky titul sa to volá? Bez toho. Môžeš. Ja by som chcel o 5 rokov jazdiť na MHDčke, na trolejbusoch. Už nie autobusár, ale trolejbusár? Však čím väčšie, nie? Aby som robil tak. Ale videli ste reálne vo Viedni trolejbusy? Štvorel busy dostaneme. Neviem, ale mne ide o to proste, že môžeš krútiť a robíš. To je čo? Sa zdravíš. Gang signs. Jasne. Gang signs. A Gabi, musím ti povedať takú vec, že mi prišla otázka, že či si teplý. Pozerám, tak jak sedíš, co nej? Gabo má len alter ego, čo sa volá Olinka. Keď takto sedí, tak je proste vo svojej ženskej energii.
A tie haberovky k tomu nepomáhajú moc. A nie, normálne som na buchty. Na buchty, hej. Parené. Bestie. Nie som nahá, hej? Mám podprsenku. Chill. Nebudeme sa pýtať, prečo mám slnečné okuliare, ležím na posteli a mám všade bordel, hej? Lebo život je jedna extrémne zle platená práca. Ja nechápem youtuberov, ktorí zvládajú školu. Ako ja ju nezvládam, ale stále proste zabera nejaké to mentálne miesto v mojej hlave. Prácu, frajera, kamošov, psa, socky. Ako pre mňa je priveľa roboty zobrať reelsko, ktoré postujem už na Instagram a postujem ho na TikTok s rovnakou caption so všetkým. Každopádne. Je ďalší deň, samozrejme je veľkonočný pondelok a my ideme konečne dokončiť tie otázky. OK? Máme otázku, dokážeš sa tešiť z maličkosti? Ak bereme cukríky ako maličkosť, tak potom áno. Aká je tvoja skincare rutina? Lebo girl, your skin is glowing. Už bude postnutá na Instagrame at this point. Just saying. Ja som inak čakala, že proste sa budem cítiť extrémne dôležitá, keď nám konečne narastú followery na tom Instagrame. A že keď dám takúto kolónku, že dajte mi otázku, že ich tam bude 1 000 000. Girl, we got like 30 questions. A 10 z toho je, že prečo som vo Viedni. Čo akože je super, hej, ja vás milujem. Tí, čo ste mi dali tú otázku, tak ste najlepší. Aj tí, čo ste nedali otázku. I get it. Ale ak toto video je suché, tak proste sa len tiež z mojej osobnosti a že sme konečne postili niečo na YouTube, ok? Aký split preferuješ? Čo si myslíš o upper, lower, full body? Neviem, či to má byť akože asi v jeden týždeň upper, lower, full body. Podľa mňa každý split má nejaké plusy a minusy a každý si musí nájsť, čo mu vyhovuje časovo a čo vyhovuje jeho telu. Napríklad, ako som začala cvičiť, tak som robila furt proste push-pull legs. A push-pull legs máš tam 2 dní v týždni, kedy cvičíš vršok a 1 deň cvičíš spodok. Push-pull legs podľa mňa není úplne proste vhodný pre ženy. Teraz už spätne sa na to pozerám, takže prečo mám asi chrbát hrubší ako boky, you know? Takže trošku som zmenila na to pohľad a podľa mňa lepší split pre ženy je napríklad upper, lower, alebo toto upper, lower, full body. Dúfam, že počujete, že chlapci vysávajú. Toto je super, proste ja bývam s 3 mužmi, ktorí upratujú. A inak, keby si sa pýtala, prečo bývam s 3 mužmi, like, what in the polygamy is this? Ja plus Samuel bývame v tejto našej izbičke a potom je tu ešte Filip a Gabriel, ktorí pracujú v Rakúsku. A sú to najlepší kamoši Samuela a teraz aj moji najlepší kamoši. The more you know. A kde sme boli? Upper, lower, full body. Podľa mňa super. Keď to tebe vyhovuje, tak není o čom. A napríklad ešte sú také aspekty, ktoré treba zvážiť, že full body, väčšinou na ňom nebudeš progresovať. Je super do diety, pretože aspoň tam máš ako taký objem, aby si zachoval tú svalovú hmotu, keď chudneš, keď strácaš tuk. Ale tie tréningy nebudú na danú partiu dostatočne intenzívne, aby podmienili ten rast tak, ako napríklad upper, lower. Každopádne stopping the yap. Môže to byť úplne v pohode. Úplne super. Girl. Dream wedding. Chcem mať obrovskú svadbu. Alebo takú stredne veľkú svadbu. A rozmýšľala som nad tým, že si sama upečím tortu. Čo je celkom akože taká idealistická predstava, pretože predpokladám, že budem mať oveľa viac iných starostí. Ale imagine. Aká girlboska by som už bola, keby si upečiem vlastnú tortu na svadbu. Každopádne, chcela by som ju buď niekde na strednom Slovensku, pretože Samuelová rodina je z východu, moja je skôr zo západu. Možno v nejakej takej renovovanej stodole, niečo také, proste na lúke. Určite nie v kostole, nie som veriaci človek.
Ak ty si, I'm sorry, rešpektujem, ja som ateista. Ale samozrejme, že oslavujem Vianoce a všetky kresťanské sviatky, takže je to pokrytecké, ale som ateista, keď mi to vyhovuje. Aby sme sa konečne dostali k tej otázke. Buď takáto nejaká taká akože vidiecká svadba, I guess, alebo na Bari v Taliansku, na pláži, alebo v Grécku, to je jedno, ale proste Bari je strašne krásne miesto. A taký Mamma Mia vibe, you know? Obľúbené značky, oblečenia, obchody, stránky. Keď ti poviem, že ja som ako tínedžerka neznašala Beršku a teraz sú to jediné veci, ktoré mi sedia. Ako na tie gym girl, fitko potkan, fitko dievča, pomery telesné. Berška, Zara. Reálne 90% môjho takého normálneho civilného šatníka je Zara a Berška. Mám strašne rada ASOS a Zalando samozrejme, keď už sa pýtame na obchody. A Gym Clothes Owner Active. Suplementuješ glutamín. Zvykla som suplementovať glutamín, pretože to má mať nejaké benefity na tráviaci trakt a na regeneráciu. Ja som taká so suplementami, že reálne kreatín berem tak 4-5 krát do týždňa, pretože na ňo inak zabudnem, a proteín každý deň a potom samozrejme magnésko, omega-3 a tieto veci. Ak by ste inak chceli video, že aké suplementy beriem každý deň, a teda keď si spomeniem, že ich mám zobrať, tak mi prosím dajte vedieť. A glutamín, nemala som pocit za to krátke obdobie, že by niečo robil, takže mi to prišlo ako vyhodené peniaze. Nejaké fancy traveling plány. Nejaké fancy traveling plány na tento rok. Veľmi by sme chceli ísť do nejakej tropickej destinácie, pretože myslím, že minulý rok sme boli v Grécku. Že neviem na akom ostrove. A samozrejme, že na tej cene celkovej dovolenky dosť závažilo to, že sme si požičali auto a všade jazdili, platili benzín a tak ďalej. A prespali sme každý večer asi len jednu noc na jednom mieste a takto sme pocestovali celý ten ostrov, už vôbec neviem, aký ostrov to bol. A vyšlo nás to na strašne veľa peňazí, ako dať za Grécko 3000 €. That's disgusting. Keď môžeš si zaplatiť letenku na Bali za 800 a 2 týždne ti tam budú stať 400 €, you know? Takže v lete asi prichádza do úvahy len to Bali. Ak sa nám nepodarí ísť tam, tak by sme určite išli do Thajska alebo niečoho takého, keď sa tam chodí, myslím, že v zime, kvôli počasiu. A chcela by som veľmi ísť len tak na proste predĺžené víkendy, ja neviem, do Francúzska, do Talianska, také niečo, vieš, že last minute chytíš proste letenku za 50 € a ideš. A tvoj fitness goal na najbližšie obdobie? Konečne zrysovať tie posledné 3 kg, čo mi ostali. Ja mám pocit, že už rysujem pol roka a stále si držím na 67-68 kg. Aj keď som taká, že mám dní, kedy som, že do I even lift? Takže mohla by som proste začať jesť a cvičiť, ne? We will call in thick today to work. A potom som taká, že chcem byť atletická, chudá Pilates princess. Takže neviem, či sa mi reálne podarí vyzerať inak, ako vyzerám teraz. Môj najväčší fitness cieľ je ale z týchto Dčok spraviť konečne aspoň Cčka. Ja verím, že každé dievča, alebo aspoň každé druhé dievča, čo toto pozerá, vie, o čom hovorím. Nemám rada veľké prsia. That's it. To je môj fitness cieľ. Ale nechcela by som si proste udržať zadok a trošku zrysovať vrch tela. Dalo sa to povedať aj v jednej vete. S akou značkou by si chcela mať spoluprácu, ak by si mohla vybrať? Jednoznačne life goal je Owner Active, ak začnú proste sponzorovať ľudí z Európy, ktorí nerobia anglický content. Owner Active all the way. A veľmi dlho som chcela mať spoluprácu s nejakou značkou suplementov, lebo
A príde mi to také trošku riskantné sa o tomto takto vyjadriť. Ale spomedzi všetkých je mi najsympatickejší Will Gain. Minimálne, ja veľmi súdim značky podľa toho, akých majú manažerov sociálnych sietí, že keď ich tak než nastolke, že si to len prečítajú, alebo že to proste len skipnú a nedajú ti žiadny feedback, aspoň srdiečko. A proste milujem, keď značky reálne majú niekoľko manažerov sociálnych sietí a odpovedajú. Dajú ti tam, že to vyzerá super, pekný deň, blablabla, hej. Takže súdiac od tohto, by to za mňa bol Will Gain. A aj Protein je celkom v pohode, čo sa týka sociálnych interakcií. O tých zvyšných nebudeme hovoriť, for obvious reasons. Máš vodičák? Mám vodičák. Mám vodičák na manuál a manuál som naposledy šoferovala v 17 rokoch, takže do toho auta momentálne do takého auta momentálne za volant nenastúpim a preto som ho kúpil automat. I love being a princess. A to bolo všetko. That was it. Dúfam, že ste si užili dnešné video, ako som si ho ja užila. Točili sme ho týždeň. Verím, že nikoho to neprekvapuje. Neviem, kedy bude ďalšie video. Ak máte nejaké návrhy, čo by ste chceli vidieť, či vás bavia vlogy, či chcete celú takú meal prep session pomaly nenastrihanú, nefiltrovanú, alebo či chcete gym vlogy, alebo ja neviem, make-up, skincare, whatever. Povedzte mi, prosím. Dajte to do komentára, boostnite algoritmus. Budeme tu mať milióny subs. Budeme tu mať milióny subs a ja nebudem musieť chodiť do roboty ani do školy. Každopádne zapni si... That's rude. Zapni si notifikácie, keď vyjde ďalšie video, pretože nikto nevie, kedy bude. A daj tam like. Ak nemáš odber, daj tam odber. Daj follow na Nelaborov, pretože tam sa dejú všetky tie zábavné veci. A vidíme sa pri ďalšom videu. Milujem ťa. Čau.